Začíname turnaj za Slovensko. Takže ideme na to. Vítajte pri Európskom šampionáte našej reprezentácii na turnaji na Európskom šampionáte 2024. Belgicko-Slovensko, poďme na to. Poďme chlapci na to, aby sme získali zlato. Staviť strele. No je základ, je. Dobre, tak nehráme. 4, 2, 3, 1. Duda, Kucka, Lobotka, Hrošovský do hry, Ober, Sauer, Gember, Bero, Rodák, takto, Ademarko, tak, toto bude naša základná zostava, Milan Škriňar, náš kapitán. Ako v skutočnosti, áno, David Strelec, Ivan Šranc, Duda, Lobotka, Kucka, Hansko, Škriňar, Vavrov a v základe aj 37-ročný Peter Pekárik. Je to tu, vítajte pri prvom zápase slovenskej reprezentácii na Európskom šampionáte 2024. Slovensko výzve veľkého favorita, tretí tým svetového rebríčka FIFA pre rok 2024 Belgicko. Ale Slovensko má posledné 3 zápasy, jediná prehra 1-0 v Lige národov, ešte v skupine B pri prvej účasti Belgičanov. Skupine B so Slovenskom, Českom a Ukrajinou. Vyhrali skupinu, získali všetky body do tabulky. Aj doma, aj vonku. Vyhrali všetky zápasy. Vyhrali skupinu, išli do A kategórie. A hneď o rok na to hrali finále so Španielskom. To bol druhý víťaz národov. Potom bolo, predtým bolo ešte Francúzsko, pardon. Ivan Šranc, dostáva sa do šance Ivan Šranc. Ivan Šranc centroval na Davida Strelca. Už sme to prekombinovali. Kucka. Ivan Šranc. Kucka to nezachytil. Timus. Kitič. Opemenda, ten Pálina. 12. minúte prvá šanca Belgičanov, pozor na toto. Na tieto rozohrávky pozor na to. A Martin Dubravka čaruje v 14. minúte. Lobotka a ďalší rohový kop. Ostrele Kotadžeho. Áno, premiérový šampionát pre Kotadžeho a Castelsa v bráne Belgičanov. Takže Thibaut Courtois bol celú sezónu zranený a jeho najväčší trest, že nedostal pozvánku do reprezentácií po chybe Vavra. Prehrávame gólom od Pemendu 1-0. 18. minúta. Vavrova chyba, prehrávame 1-0. Áno, hráme na úrovni profesionál, stredná úroveň. Prehrávame 1-0. Ale poďme chlapci vyrovnať. Vavrov, nezačali sme zle. Milan Škriňar. Hansko. Araslín. Ivan Šranc centruje, preťažený center. A Lobotková hlavička v 21. minúte. Budeme mať prvý roh.
Ondrej Duda. Ondrej Duda centruje. Ale nebude to rok ďalší, ale získavame loptu, volej Kucku nebude. Áno, takto podobne otvoril skore v prvom predkole Ligy majstrov za Slovan Bratislava. V minulej sezóne, kde Slovan došiel až do play-off konferenčnej ligy. Vo 16. finále nám vypadol s týmom z Európskej ligy Turmom Gráž o výsledkoch 1-2 vonku a 1-5. Pardon, áno, 1-2 vonku a 0-1. Prehral Slovan doma. Dávid Strelec. Takže 1-3 prehral Slovan. Vôbec si nespravil hanbu. Áno. Slovan raz hral 8 finále, raz 16 finále. So Turmom Gráž. A vtedy sme boli najbližšie postupu do štvrtfinále Európskej konferenčnej ligy. Škoda, že sa to o rok na to nepodarilo vyhrať skupinu. Obod sme skončili za Lille, keďže sme s nimi iba raz prehrali, druhýkrát doma. To skončilo 1-1. A toto bude faul Vavra. Prehrávame 1-0 stále. Áno, Slovanu chýba taký útočník, ako bol András Šporár, alebo predtým Peter Dubovský, ktorý dal gól z každej situácii, v ktorej sa dostal. Tak ako András Šporár. Druhý najlepší strelec v histórii Slovana Bratislava po Petrom Dubovskom, ktorý strelil 56 gólov Belaseho Blásnika z tehelného pola. Dávid Strelec. Ďalší odchovanec z tehelného pola sa dostával do šance proti Belgičanom. Áno, aj Juraj Kucka je odchovancom Slovana Bratislava, Milan Škriňák, zase FŠK Žilina, tak ako aj Martin Dubravka, aj s Denisom Vavrom. Áno, celú reprezentačnú kariéru v 21 hrali spolu, potom Škriniar išiel do repre, hrával s Martinom Škrtelom, s veľkou legendou slovenského futbalu a teraz to kormidlo prevzal on a teraz je kapitánom, práve on už na druhom európskom šampionáte. Popri Milanovi Škriniarovi bol kapitán aj Marek Hamšík, áno, a prehrávame 2-0. Popri promienke nášho legendárneho kapitána Mareka Hamšíka, ktorý nás viedol aj proti Taliansku, našom najkrajšom víťazstve v histórii samostatnej republiky, keď sme zdolali majstrov sveta z Talianska 3-2. Kamil Kopulnek, hráč Trnavy, Spartaku Trnava, rozhodol duel. Prehrávame 2-0. Rozhodol duel vtedy práve s majstrami sveta z Talianska. Teraz môžeme zdolať Belgicko, ale potrebujeme streliť 2 góly. Ondrej Duda má na to príležitosť. Ondrej Duda vyňal a Lužík Kastelsovej brány. Áno, to môže byť slabá stránka Belgičanov. Naša prvá veľká šanca v druhom polčase. Okamžite po začiatku Strelec. Ale mieril iba do Kevina De Bruyneho. Výborne Vavro. Hansko. Lobotka. Haraslín. Lobotka. Už to myslel na Dudu. Už myslel dopredu. Lobotka. Strelec. Haraslín. Haraslín zasekáva, hľadal Strelca. Zatiaľ Strelcový zápas s Belgickom nevychádza, mali jednu šancu, trafil žrť. Kastelsovej brány, áno, to by mala byť slabosť Belgičanov. Ale Kastels predvádza zatiaľ výborné zákroky. Ako aj Martin Dubravka, ktorý nás drží v hre. Dávid Strelec. Dávid Strelec bol zbrojený Timus.
Lobotka Pinus, Šranc, fauloval Pekarík, Duda, výborný Duda. Karasko, výborne Strelec. David Strelec, naberá rýchlosť. Tu, akú poznáme zo Specí, či Slovana Bratislava, ale nenahral presne. Hertonken to zachytil. Našu rozohrávku, Lobotka. David Strelec, dostáva sa do šance, Kastel čaruje. David Strelec mal obrovskú šancu. V 61. minúte pôjde dole a príde Robert Boženík z Rotterdamu. Spoluhráč Davida Hanska, ktorý pôjde, áno, hovorí sa o tom, že David Hansko pôjde do FC Barcelona a že vraj už sú dohodnutí. Áno, Barcelona dostala nového sponzora a aj preto môže nakúpiť nejakých tých hráčov. Áno, hovorilo sa dlho o Kylianovi Mbappému, že zadarmo príde do Barcelony, ale nakoniec išiel do superovho Realu Madrid. Ale odtiaľ prišiel zase Vinicius Junior do Barcelony. Suslo, 67. minúta. A Trossard príde miesto Getavergeho. Prehrávame v 65. minúte stále 0-2. Najväčšiu šancu mal David Strelec a Ondrej Duda, ktorí vyjelili do toho priestoru, ktorému my hovoríme prázdny priestor. Boženíková prvá strela v zápase. Ondrej Duda pôjde dole, príde Patrik Rošovský. Ondreja Kucku, teda Juraja Kucku vystrieda Bero a Hrošovský vystrieda Dudu, Dember vystrieda Vavra, ktorý nech si oddychne a to je všetko zatiaľ. Lukaku Bakayoko, Lukaku nehral v základe, Juraj Kucka odišiel. Milan Škriňar sa tam. Ondrej Duda, Kastel zčaruje. Stále ďalej. To bol Dember, pardon. Nový hráč na ihrisku. Milan Škriňar. Noro Dember. Ešte Škriňar. Suslov. A jeho delovka Suslov zatočil iba do stredu. Kastel svojej brány. Rošovský, Boženík, Vertonken výborne pred Boženíkom, Haraslín výborne, Lukáš Haraslín, Robert Boženík, Kastel zčaruje, 75. minúta, mohli sme dať kontaktný gól, ale pred Boženíkom Kastel stále čaruje ďalej. Haraslín, ten výborne naposledy získal loptu. A po jeho prihrávke Boženík zahodil kľúčovú šancu na 1-2. Lukaku, Hansko, Lobotka, neprestav. Prihrávka Lukaku, Boženík, Suslov, Tomáš Suslov, Robert Boženík, Kastel zachytil skôr. Ako Boženík stihol do nej kopnúť. Karasková rýchlosť. Teraz sa vyplatí. Dember a Dúbravka. Ideme si prepitie. Poďme sa občerstviť.
Takže už sme späť a ideme pokračovať v zápase Slovensko-Belgicko. Prehrávame 2-0. 83. minúta. Išiel Munier, ktorý hral v základe na Eure 20. Aj na svetovom šampionáte. Je prvýkrát Belgicko vypadlo už v skupine. Ale stále zostali na tretej priečke. A Raslino, center a je to 1-2. Patrik Rošovský, 86. minúta, je tu slovenský kontaktný gól proti Belgicku. A máme ešte 5 minút na to, aby sme vyrovnali aspoň na 2-2 a získali prvý bod na tomto turnaji proti Belgicku. Vieme, že v tejto fáze sa Belgičania dajú zdolať, ale aj odohrať s nimi parádny zápas. Mali sme v druhom polčase veľké šance. Suslovov center. Je tam Haraslín. Rošovský. Ešte Berova nádherná strela 2-2. 90. minúta. Bero dal nádherný gól. Matúš Bero striedajúci Joli Calzonu. Vyrovnáva na 2-2 Matúš Bero. Dvojitý striedajúci šok pre Belgicko. Po góle Hrošovského sa presadzuje aj Matúš Bero. Asi z 20 metrov vypálil a takto od Brna nádherne trafil. A vyrovnáva na 2-2. Výborne, chlapci. Matúš Bero 2-2. Či máme nejaký čas aj na otočenie tohto duelu. Lobotka. Rošovský. Boženík páli a vedieme 3-2, 90. Druhá minúta, neskutočný otoč. Za 7 minút Slovensko je z eufórii prehrávania, v eufórii vyhrávania. Slovensko otáča zápas s Belgickom z 0-2 na 3-2 za 7 minút. To je neuveriteľný spôsob, čo sa našim podarilo. A zase nám pomohla žrť Robert Boženík a jeho premiérový gól na turnaji. V základnej zostave vystriedal Davida Strelca. Takže tretí striedajúci hráč, ktorý za 7 minút otočil zápas. Rošovský, Bero a Robert Boženík. Vyhrávame 3-2 nad Belgickom. Obrovská senzácia na Slovensko. Vyhrávame s Belgickom 3-2, keď za 7 minút sme otočili skóre z 0-2 na 3-2. Je to tu, chlapci. Vyhrávame 3-2. Hrdina zápasu Robert Boženík. Hráč zápasu. Vidíme sa už o malú chvíľu v štúdiu Európskeho šampionátu. A povieme si výsledky zápasov, takže je to tu. Ukrajina zdolala Rumunsko už o tretej. 1-2 vo večernom zápase. Rakúsko zdolalo Francúzsko 0-1. A naši zdolali teda v našom zápase Belgicko 3-2. A sme prví po prvom zápase. A budeme hrať s Ukrajinou už o malú chvíľu. Pokračujeme zápasom Slovensko-Ukrajina.